Hišní ľublenčky. Domáci miláčikovia, či už psi, mačky alebo iné exotické domáce zvieratá, kam patria vtáky, drobné hlodavce aj plazy, vďaka stále lepšej starostlivosti žijú čoraz dlhšie. Pri čoraz dlhšom živote sa však samozrejme objavujú aj problémy, ktoré súvisia so starnutím. Tu hovoríme najmä o problémoch s kĺbmi, osteoartritídou, zápaloch kĺbov a podobne. Môže to byť buď v dôsledku nedostatku pohybu alebo nadmernej hmotnosti, pretože našim zvieratám ponúkame príliš veľa maškrt, keďže im samozrejme chceme to najlepšie. Z tohto dôvodu sa objavujú problémy ako krývanie, opuchnuté kĺby a bolesti kĺbov u zvierat. Bolečina v sklepích, zaradi tega sa... Preto majú veľký význam výživové doplnky, ktoré sa objavujú na trhu najmä z nenasýtených alebo voľných mastných kyselín, ktoré môžeme zvieratám podávať preventívne, aby vôbec nedošlo k problémom s kĺbmi. Samozrejme, že sú užitočné aj po rôznych operáciách alebo iných problémoch s kĺbmi, ako sú luxácie palety, čiže jablčka, operácie krížových väzov, kde kĺb potrebuje dodatočnú pomoc pri svojom zotavení a v takom prípade takéto výživové doplnky veľmi dobre plnia svoj účel. Vieme, že na trhu je veľa takýchto produktov, ale musíme dbať na to, aby boli skutočne prírodné, neobsahovali konzervanty a prísady, ktoré by mohli svojim pôsobením ovplyvniť aj iné orgány, ako sú napríklad obličky a pečeň. Ne vsebuje konzervansov, ne vsebuje dodatkov, ki by lahko za svojim delovanjem vplivali tudi na druge orgány. Preto je veľmi dôležité, aby sme sa poradili s veterinárom, ktoré výživové doplnky sú najkvalitnejšie a najvhodnejšie pre zviera, ktorému tieto doplnky budeme podávať. Samozrejme, pri našom zvierati by sme nemali čakať na problémy a začať s terapiou až potom. Je oveľa lepšie začať s podávaním antinolu ešte predtým, než sa problémy objavia. Da začnemo z dodajanjem prej, predno nastopia problémy. Tým budú aj účinky oveľa lepšie, kĺby nebudú poškodené a zviera nebude trpieť bolestiami a problémami. Preto vždy odporúčam, prevencia je lepšia ako liečba. Nielen pri zvieratách, ale aj pri ľuďoch a všetkých živých bytostiach. Odporúčam poradiť sa so svojím veterinárom, najmä pri zvieratách, ktoré majú veľký potenciál, že budú mať problémy s kĺbmi, ako sú napríklad staršie zvieratá, obézne zvieratá, zvieratá čakajúce na operáciu alebo zotavujúce sa po nej a zvieratá s genetickými predispozíciami k problémom s kĺbmi. V takom prípade je naozaj dôležité začať s podávaním antinolu ešte predtým, než sa problémy objavia. Že predno sa problémy.